Starborci, vítam vás v nového gameplayu Among the Sleep. Toto video točím pre 2 Minigames, tak si to užite. Takže naposledy sme skončili tu na nejakom pekle, alebo čo to je, alebo nejakom sne. Tedy nás sem priviedol. Zoberieme si kocku tedy, dobre? Budeme sa s ňou hrať a serem na ňu. Chodím trošku ako pity, ale to by asi tým, že som dvojročné dieťa, alebo koľkoročné, to je jedno, proste som soplavý malý. Tam by som sa zmrdať nechcel. Tu sú samé tie kostičky. A nič. Ja si klaknem. A playhouse? What's that doing here? Neviem tedy. Ideme sa pozrieť. Playhouse. Ja sa vám ospravedlňujem, že sa budem pozerať na tú stranu, lebo tu mám monitor. A kameru nemôžem dať zem, ja tento kvôli tomu green screenu, takže... Otvorím dvere. I might be able to open it from the inside if you help me out. No počkaj, ale... Aha. Môžeš sem tedy. Ťa musím zobrať. On chce, aby som ho teraz zdvihol, tak ja ho zdvihnem, no. No poď tedy. Poď, kamarát. Poď, ty chlpatá beštia. Whoa, look at this place. Ukáž? Veľmi zaujímavé. Toto vyzerá jak to strašidlo. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. Zvláštne. There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow. Aha. Chceš ísť hore? Ja, ty si vylezeš. Dávaj si pozor, kamarát. Čo je? Maybe it requires some sort of key. Myslíš, že by to mohlo Is there byť? anything we can use? Myslím si, že... This one. Počkaj, ale kde mám uložiť, kamarát? Aha. Matky náhrdelník. Poď na tedy. Mám to zavrieť? Teraz potočiť. Fúha, trošku sa to náhoby ovláda. V amnézii to bolo lepšie. Aha. Svetlo. Para! Hej, vybuchne to! Hej, vybuchne. Dobre. What happened? Why didn't it open? To neviem, kamarát. Ja ešte musím otvoriť toto druhé. Oni musia byť tie svetielka, kamarát, otvorené. Či počkaj, všetky. Ja to otvorím. Čo, kamarát? Ako to spravím? Počkaj, čo je to truhle? Čo je tam, bratanec? Ja neviem. Tu nič není. Taká lampa prašivá. Tedy poď sem, dám ťa do truby, opečeť ťa. A čo tu mám spraviť? Tak sa by sa to otvorilo, kámo, počkaj, poďme von. Kitky, nemáme zaliať kitky. Tu ale iná cesta není, kamarát. Another way. No čo tedy? Čo myslíš? Ukáž? Počkaj, čo je toto modré? Aha, môžem na to kliknúť. Tedy, čo s tým spravíš? What did you find? Toto som našiel. Vyzerá to jak ty. It's rather small, but it looks like my paws might fit. No však hovorím. Aha! It's a button. Čo sa deje, kamarát? To sú ufoni. UFO. It seems like the memory you share with her unlocked the door. Maybe No, if we počúvam. can find more memories like this, it might bring us to her. Si si istý? It looks like we need 3 more. Aha. I wonder where this will take us.
jak svietiš, kamo, ja som zabudol. But don't worry. I'll do my best to keep you safe. Pick me Ďalšia up jazda. whenever you're ready. Serus! Loading, bitches. Juhu! Jebenci. Dobre. Môžeme, jak sa svíti? Á, serus. Toto je nejaká hračka. Servani. Čo to tu je? Zase podliezať. Čo som ja, nejaký parkourista? Alebo styl hrač skôr? Doesn't look too bad. I hope the memory is close by. Tomu ver, poďme sa hrať. Spomienky. Proste moje spomienky. To je pekné. Strašne pekne sa s tým vyhrali tvorcovia tejto hry. Ľúbi sa mi štýl takéto grafiky, strašne. Čo je to? Hej, my sa hýbeme, sme uvoľnili ten kolotoč, dobre, ja som profesionál. Ja som uvoľňovač. Svietiace kvetinky. That sexy. No čo ďalej, kamarát? Čo? Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge. Aha. Ideme ďalej. Stále tu počujem nejaké prašivé deti. Ja nemám rád deti. Jubi! Ale to za čo hrám, to mám rád. A ďalšie, čo to spraví? Čo som spravil? Nič. Takže to znamená, že musím nájsť ešte 1, 2, 3, 4 také tie vecičky. A položiť ich tam. A ona by ma to malo potom volať vyšupnúť asi, nie? Aha, serious. Chápalo. Toto si pamätám ešte zo škôlky, no je to nejaké poničené, neviem prečo. No. A ďalšia, super. Beriem. Saving. To sa mi nepáči. Ja mám auto. Ja som tu zamknutý. Počkaj, kamaráde. Ja som zobrať tú pilku. Haló? Shh. You should be careful. Okej, kamo. Tak tá styl akcia mi nakoniec aj pomôže. Ešte to nie je také sexy, jak to tu bolo. Idem sem. Sa mi nelúbi. No. Lopta. Iba lopta. Loptička. No, čo to je ďalej? Na jedno som prišiel. Myslím. Asi sem. I must find another way. To tu dýcha nebezpečím. Čo to je? Stone. Čakaj, ja ho chcem zhodiť, ja chcem otvoriť tú onu. Čakaj, ako zhodím? Ako ťa zhodím, kamo? Tedy? Ako zhodím ten stone? Tedy, kurník, šopašak, hovor niečo. Oh man. What happened? Hej, kde si, kámo? Počkaj, tu navolá, čo je.
zase som sa zdrbal. Dobre, tak toto odsuniem. OK, podlezem to. OK, inak. Počkaj, teraz by som mali zase sa... Počkaj, tu volá čo je. Je tu viacero ciest, to ma trošku metie. Á, tento som prišiel, čo robím? Genius. Idem sem. No, uvidíme, čo tam bude. Aaaa! To bolo nepríjemné. No. Aha, divaj, hneď to potrebujeme. Koľko ich potrebujeme? Ešte 3, že? Nebo zobrať. Potom sa stane voľaký skript určite. Tedy, zhasni. OK. Čo teraz? Sem. No tak ty nevyzeráš moc pekne, kamarát. Ty nevyzeráš pekne. To mám otvoriť, že? No poď. Dobre. A teraz sa otvor. Ty vole. No máš šťastie. Vyzerá to tu. Aha, lampa. Čo ti mece? Počkaj, teraz kam? Sem, že? Fúha, ja by som mal končiť už mal. Nechcem točiť moc dlho. Dobre, milí ľudia, tento gameplay by som asi ukončil. Počkať. Môžem ho vôbec ukončiť? Asi nemôžem. Ale asi by som ho mal ukončiť, pretože... Áno, ukončujem tento gameplay. A ja vám ďakujem za pozretie tohto gameplaya, ktorý bol fakt sakra dlhý. Takže... Gameplay hororu, prepačte, horor. Ja točím horory. Dobre. Takže Kelin sa s vami lúči, dajte mi like a odber pre ďalšie videá, teda ak sa vám to páči, ak vám sa na to stojí. Časť a sláva.